Ahojte, vítam vás v novom videu a dnes rozbalíme septembrový PR box e-shopu StyleOne. Prišlo množstvo zaujímavých produktov, niektoré už poznám, ale je to mnoho, ktorých som nepoznala, niektoré som musela otestovať a niektoré si teraz otestujeme spoločne. Ako môžete vidieť, tak nemám na sebe žiaden make-up a vy viete, čo to znamená. Áno, budem si tieto produkty aplikovať spolu s vami, takže uvidíte, ako moja pleť bude vyzerať potom. Nebudem už ďalej zdržiavať a poďme k prvému produktu a ním značka Some by Me a je to čistiaci gel, konkrétne Some by Me Lactosoy Mild Peeling Bubble Cleanser. Obsahuje lactosoy až 1000 ppm a 3 rôzne typy aminokyselín. Na samotnom obale, na samotnej fľaške píše, že je to určené pre citlivú pleť, taktiež pleť, ktorá sa zvykne mastiť, má problémy s čiernymi bodkami a taktiež potrebuje odstrániť odumreté kožné bunky a je to veľmi jemnúčký peeling. Balenie má 180 ml a praktickú pumpičku a taktiež tu máte takúto stopku, ktorú si viete nechať a aplikovať si ju na tento uzáver, pokiaľ cestujete, aby sa vám to nejak nezatlačilo a ten produkt nevychádzal vonku, takže praktická vec. Tento čistiaci gel môžete používať dvoma rôznymi spôsobmi, a to ako klasický čistiaci gel, že si ho nanesiete na ruky, nanesiete vodu, rozrobíte v rukách, naaplikujete na tvár a potom zmiete vodou, alebo ho môžete používať ako hĺbkovo čistiacu masku, a to, že si nanesiete na ruku jednu, dve pumpičky a nanesiete si ju na suchú pleť, že neaplikujete vodu, necháte pôsobiť nejaký čas a ono to začne na pleti tak bublinkovať. Je to podobné ako ich čistiaci gel, ktorý bol AHA, BHA, PHA, taký ten zelený, ten som tiež mala a tento sa aplikuje taktiež týmito dvoma spôsobmi. Takže dnes som vám ukázala, ako sa to aplikuje klasicky ako čistiaci produkt a nie ako maska, ale môžete to používať aj ako masku a to maximálne dvakrát do týždňa a urobiť taký hlbšie čistenie a hlbší peeling. Balíčku som mala tonikom, tak som si naaplikovala svoje vlastné, nechala to strebať. A teraz budem pokračovať druhým produktom. A keďže mám dosť vysušené pery, tak som rada, že som v balíčku mala aj balzam na pery a mám tu značku Toriden Solid In Lip Essence. Ja som sa už stretla s tým názvom Essence a trošku ma to zmiatlo, povedala som si, nebude to balzam, ale všetky tie lip essence sú v podstate klasické balzamy, iba takéto vytláčacej forme, nie je to v takejto tyčinkovej forme, ale to v podstate balzam, iba ho volajú essence. A toto je takéto trošku chutnejšie a toto bude naozaj skvelé na zimu. Produkt sa vytláča stlačením tuby a z aplikátoru vyjde samotný produkt, ktorý si potom naaplikujete na pery, klasika a necháte potom pôsobiť. A okrem toho, že vám pekne zhydratuje pery, obsahuje ešte aj ceramidy. Ďalej budem pokračovať sérom. Toto sérum som už v minulosti skúšala, mala som miniatúru a som rada, že mám konečne aj plné balenie. Je to konkrétne Some by Me Retinol Intense Reactivating Serum a obsahuje retinol v koncentrácii 0,1%, retinál 1 ppm a bakučiol 5000 ppm. Takže máme tu na rôzne druhy retinoidov a taktiež ešte aj bakučiol. Pokiaľ sa trošku vyznáte do jednotlivých zložiek, tak všetky slúžia na anti-aging, na boj s vráskami. Takže pokiaľ už máte po tej 30-ke a riešite takéto veci, tak toto sérum by ste určite nemali prehliadať. Balenie obsahuje 30 ml, má praktickú pipetu, v ktorej sa produkt aplikuje na ruky a potom si tento produkt aplikujete priamo na pleť. Samotné sérum je veľmi ľahučké, rýchlo sa vstrebáva, dobre sa roznáša, nie je nejaké lepkavé, necítiť ho na pleti, čiže čo sa týka konzistencie skvelé a nebude vadiť žiadnemu typu pleti. Jediný, kto by si mal dávať pozor, je možno niekto, kto má extrémne citlivú pleť, pretože retinoidy môžu spôsobovať jemné podráždenie, takže pokiaľ chcete vyskúšať tento produkt, viete si kúpiť aj miniatúru, vyskúšať ju a potom, ak vám to bude vyhovovať, tak si môžete kúpiť plné balenie. Teraz vám predstavím produkt na očné okolie a je to značka Mixon. Mám z neho skúsenosti, skúšala som jedno ich sérum, Bean sérum, ktoré bolo skvelé. A toto je druhý produkt, ktorý otestujem a je to konkrétne Mixon Bean Hydrogel Eye Patch, takže opäť tie fazuľové produkty. A toto som ešte neskúšala, čiže vyskúšam to teraz prvýkrát a vlastne sú to pomesiačiky pod očné okolie. Toto balenie obsahuje 30 párov, čiže na 30 použití. Ak by ste to používali každý deň, tak vám to vydrží 1 mesiac. Používajú sa ako každé iné polmesiačiky, nanesiete si ich pod očné okolie, necháte pôsobiť 20 až 30 minút a potom
si ich odstránite. Najlepšie je si tieto polmesiačiky nechávať niekde v chladničke, aby boli studené a potom vedia pomôcť aj s opuchom a je to zároveň aj príjemné. A čo sa týka zloženia, tak obsahujú množstvo extraktov, napríklad fazuľový extrakt, extrakt zo soje, hruškový extrakt, kurkumový extrakt, kyselinu askorbovú a množstvo iných extraktov. Polmesiačky nanesené a počas toho, ako pôsobia, nechám si ich tak 20 minút, si poviem niečo o krémoch, pretože som v PR balíku mala až dva krémy. Jeden som už testovala, ten je skvelý a dnes si otestujeme druhý spoločne, takže dnes si povieme niečo o tom, ktorý nebudeme dnes testovať a je to značka Axis Y a ich krém Dark Spot Correcting Glow Cream. Obsahuje alfa-arbutín, ceramidy a centelu asiatiku, takže všetko skvelé zloženie. A jeho hlavnou úlohou je, ako podľa názvu ste pochopili, Dark Spot Correcting, čiže vlastne stará sa a vybieľuje najmä tmavé škvrny po akné, pigmentové škvrny a taktiež je to glow cream, čiže jeho úlohou hlavnou je taktiež aj rozjasniť tú pleť. Ale tento krém je naozaj skvelý, je takýto gelovitejší, naozaj dobre sa aplikuje, rýchlo sa vstrebáva, naozaj tá pleť je taká, že dodaj to taký šmrnc. Čiže skvelá vecička. A taktiež okrem toho pozerám, že obsahuje až 5% niacinami, takže pomôže aj s reguláciou kožného mazu a jemne vie vlastne pomôcť akné. To balenie má 50 ml, takže vám to vystačí na dosť dlhý čas, ale samozrejme, keď chcete vidieť najlepšie výsledky, je potrebné to používať pravidelne každý deň. Tak polmesiačiky si môžeme odstrániť a dovolím si povedať, že okolie je pekne zhydratované, čo je super je, že pevne držali, chodila som tu teraz po byte, hore dole, vôbec sa nezosúvali, pretože niektoré zvyknú proste tak sa zosúvať a potom skončia niekde tu, či naozaj držia ako prilepené a očné okolie je pekne zhydratované, nie je to nejak lepkavé, takže za mňa polmesiačiky od Mixon skvelé. A teraz môžeme prejsť k druhému krému, ktorý som ešte neskúšala a je to značka Unique, konkrétne Centella Calming Gel Cream. Čiže je to krém, ktorý by mal pokožku upokojovať. Obsahuje centella asiatiku a taktiež extrakt z čajovníka. A okrem upokojenia pokožky je zameraný aj na rozjasnenie pokožky a taktiež starostlivosť a boj proti vrázkam. Takže som zvedavá, má v názve gel cream, takže mal byť taký gelovitý, nie klasický krémovitý, takže dúfam, že bude úplne ľahučký, rýchlo sa strebovať a nezaťažovať moju pleť, takže poďme si ho vyskúšať. Áno, naozaj takáto gelovitá konzistencia. Takže presne takéto krémy, aké ja mám väčšinou rada, ktoré nezaťažujú pleť. A zvyčajne takéto krémy používam na ráno, pretože cez deň neznášam, keď cítim ten krém a je to niečo hutné. A na večer už si dovolím použiť na pleť aj niečo hutnejšie, ale tento sa mi zdá, že bude úžasný, úplne taký, ktorý ja zbožňujem. A verím tomu, že aj baby, ktoré zvyčajne majú masnú pleť, sa sústredia na takýto typ krémov. Takže za mňa, čo týka konzistencie, naozaj, že skvelé. A čo týka účinkov, tak to samozrejme, že uvidím až po dlhšom používaní. Ale väčšinou tie korejské produkty, keď niečo sľúbia, tak to na 90 až 100% dodržia. Takže za mňa super, určite pokiaľ hľadáte nejaký takýto krém, ktorý má podobné účinky a má takúto konzistenciu, tak Unique. Balenie obsahuje 60 ml, takže vystačí vám na veľmi dlhú dobu. A teraz môžeme prejsť k poslednému kroku a tým je SPF-ko a v PR boxe som mala až dve SPF-ka. Prvé je značka Make Prem Light and Refreshing Sun Essence with Full Moisture. Tento som už v minulosti ukazovala na videu. A vlastne je to klasické, veľmi dobré a hlavne hydratačné SPF-ko. Veľmi ľahulinké. Naozaj sa veľmi rýchlo vstrebáva a nezaťažuje pleť. A zároveň je to zhydratované. Takže dnes si potom ukážeme SPF-ko od Claire's a je ním All Day Airy Mineral Sunscreen. Obsahuje SPF 50+, a PA 4+, a je to minerálne SPF-ko. Balenie má 35 gramov a je takéto mini cute a som ho nazvala, keď som ho videla, že úplne že kabelková verzia.
toto naozaj, že môžete nosiť kabelke na reaplikáciu počas dňa, čiže naozaj, že je také cute, super. A čo sa týka tej konzistencie, tak si môžete všimnúť, že toto je takéto viac akoby krémovitejšie, nie je také ľahšie ako nie je také ľahké ako to Make Prem. To Make Prem je také skôr gelovitejšie, také vodnatejšie. To som si dosť veľa toho naniesla. A toto je takéto, nehovorím, že hutné, ale oproti tomu Make Prem je trošku ťažšie. To väčšinou tie minerálne SPF-ka zvyknú byť, takže s týmto nevidím problém. Veľmi dobre sa rozmazáva. Čiže pokiaľ nechcete chemické SPF-ka, ale minerálne SPF-ka, tak oni väčšinou majú takúto konzistenciu, takúto trošičku hutnejšiu, ale nie je to nič akože extra. Ale ja sama uprednostňujem skôr tie chemické, tie vedia byť viac takéto ľahšie. OK, takže toto bolo všetko z tohto PR balíčku. Ukázali sme si vlastne všetko, ako sa aplikuje až na pár produktov. A musím povedať, že veľmi vydarené produkty, určite keby ste si mali vybrať iba jeden, neviem, ktorý by som odporúčila, ale pokiaľ riešite vrásky, tak toto sérum, to je akože tip-top. Pokiaľ riešite pigmentové škvrny, chcete rozjasniť pokožku, tento krém od Axis Y je topka. Pokiaľ máte veľmi citlivú pleť a chcete niečo iba na hydratáciu, tak tento krém od Unique. Skvelé produkty, dajte mi vedieť, ktorý vás zaujal najviac. A všetky tieto produkty viete kúpiť na stylovanie, dole máte samozrejme že linky a je tam aj zľavový kód, ktorý vidíte aj tu. A samozrejme, že ho môžete použiť na celý nákup a bude platiť na všetky produkty, aj na balíčky, proste na všetky produkty, ktoré viete nájsť na stylovanie. 10% zľava, čo je super. A pokiaľ ste tu naozaj, že prvýkrát vidíte mňa, alebo počujete o stylovanie prvýkrát, tak je to azijský e-shop, kde viete kúpiť korejskú, japonskú, ale aj inú azijskú kozmetiku za skvelé ceny. Viete si kúpiť osobitne, alebo majú aj takéto bundle, čiže balíčky, kde tie produkty, hodnota produktov je väčšia, koľko za ne zaplatíte, čiže už sa pozrite aj na takéto boxy, ktoré majú. A vlastne čo sa týka objednávania, tak klasicky objednáte, zaplatíte a pokiaľ tie produkty sú na sklade, čiže pre produkty je napísané, že to vedia vyskladniť do 1 až 2 dní, tak vám to pošlú potom do tých 1 až 2 pracovných dní. A tieto produkty vám dôjdu do 2 až 3 týždňov kuriérom DPD a keď balíček odošlo, tak vám príde e-mail so sledovacím číslom, ktoré ja sledujem cez appku 17, Track 17. A pokiaľ tie produkty nemajú na sklade momentálne, tak tam píš napríklad, že to vedia vyskladniť do 21 dní alebo do 30 dní, takže potom si trošičku počkáte, ale cenovo je to naozaj, že tip-top. Pri nákupe nad určitú sumu, to si musíte pozrieť v tej tabuľke, je doprava zadarmo. A to, čo zaplatíte, to už je konečná suma, nedoplácate nič, žiadne clo, žiadne DPHčko, už vám to rovno príde kuriérom a vy sa môžete tešiť zo skvelých korejských alebo iných ázijských produktov. Takže toľko asi k tomu. Ja som v každom videu stylovaná hovorila, ako funguje to nakupovanie, takže keď som niečo náhodou nespomenula, tak si pozrite jedno z predchádzajúcich videí. Máte tam aj viac tipov na nejakú kozmetiku, alebo sa môžete ma spýtať dole v komentároch a ja odpoviem. Takže toľko asi k dnešnému balíku. A ak vás aj máš niečo iné o stylovanie alebo týchto produktoch, tak taktiež píšte dole a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute!